Je jeden problém, ktorý drží väčšinu dodávateľov zaseknutých a nedovolí im rásť. Kvalita projektov. Mali sme klienta v oblasti rekonštrukcie, ktorého trápil presne tento problém. Namiesto toho, aby robil kompletné prerábky a veľké projekty, trávil dni drobnými opravami. Myslel si, že keď chcem kvalitnejších zákazníkov, musím ich mať automaticky oveľa menej, že potrebujem nájsť niekoho na to, aby ich kvalifikoval, alebo to robiť sám 24 hodín denne. A že proste to, že za každý dobrý projekt príde 10 sotva priateľných, je súčasťou toho remesla a bodka. A práve preto, že na týchto veciach je niečo pravdy, je také ľahké sa na nich zaseknúť. Ale existujú spôsoby, ako ich vyriešiť za 5% nákladov a minimum investovaného času. Ak vás zaujíma, prečo by ste mali počúvať niekoho, kto vyzerá, že teraz doštudoval strednú, voláme sa Shapeless AI a pomáhame s týmto a ďalšími podobnými problémami malým dodávateľom, remeselníkom a dizajnérom na Slovensku. Máme za sebou spokojných klientov a niektorí nám dokonca nechali aj video recenziu presne pre takéto prípady. Pozrite si ich na našej stránke shapelessai.sk, je v popise videa. Takže v tomto videu vám ukážem 3 kroky, ako môžete získať kvalitnejších zákazníkov, bez toho, aby ste museli obetovať nepriateľné množstvo času, úsilia alebo peňazí. Najpodstatnejšia vec je odpor. Je to jednoducho počet krokov, ktorými musí zákazník prejsť. Existuje dobrý a zlý odpor. Zlý odpor je napríklad, keď sa vám dlho načítava web stránka, pretože človek musí čakať. Dobrý odpor je napríklad viacero doplňujúcich otázok vo vašom formulári. Väčšina dodávateľov sa snaží odstrániť čo najviac prekážok, aby sa im ozvalo čo najviac ľudí. Nulová kvalifikácia, formulár s 2 poličkami, meno a e-mail, pri ktorom je napísané napíšte nám a ozveme sa. A potom sa čudujú, že sa im ozývajú ľudia, ktorí chcú opraviť jednu prasknutú dlaždičku alebo vymeniť jednu zásuvku. Problém je, že keď je proces príliš jednoduchý, ozývajú sa vám všetci. A vy potom strávite hodiny odpovedaním a chodením na bezplatné obhliadky, z ktorých nakoniec aj tak nič nie je. Najlepší spôsob, ako toto vyriešiť, je vymeniť zlý odpor za dobrý. Opýtajte sa viac otázok vo formulári, ale použite metaformulár. Je to formulár, ktorý sa zobrazí priamo v reklame a teda ho človek môže vyplniť rovno tam, kde sa mu reklama zobrazí, namiesto toho, aby musel čakať, kým sa mu načíta vaša pomalá stránka. Prijímajte iba kompletné prerábky, ale dajte si kalendár rovno na vašu web stránku, aby vám ľudia nemuseli volať a dohadovať si termín cez telefón. Mimochodom, toto video je pre ľudí, ktorí už majú nejaký prísun leadov z internetu, či už z web stránky alebo z reklamy. Takže ak sa vám neozýva absolútne nikto, pripravujem video presne na to. Takže si dajte like, odber a zapnite zvonček. Druhý krok, dávanie hodnoty. Mali sme klienta, ktorý chcel svojim zákazníkom ponúkať službu zadarmo. Ale behal po strašne veľa malých projektoch a pri tom, koľko ich bolo, sa bál, že to nebude stíhať. Vyriešili sme to jednoducho. Túto prémiovú službu dostanú iba veľké projekty. Výsledok? 2 veci. Prvá, zo všetkých ľudí, ktorí prišli, viacero z nich malo záujem o veľký projekt. Druhá, zo všetkých tých ľudí, ktorí mali záujem o veľký projekt, viacero z nich konvertovalo na platiacich zákazníkov. Musí vyplniť formulár, ponúknite mu za to zľavu. Chcete, aby z konzultácie prešiel na platiaceho zákazníka? Ponúknite mu garanciu dokončenia v slúbenom čase alebo 10% peňazí naspäť. Ponúknite ľuďom dôvod, prečo urobiť ďalší krok. A urobte to pre každý krok, ktorým musia prejsť. Ak by ste potrebovali v tomto poradiť alebo sa inšpirovať, ako by ste si konkrétne toto v praxi vo vašej špecifickej situácii vedeli spraviť sami, alebo ako to pre vás vieme urobiť my, môžete si zarezervovať bezplatnú konzultáciu na našom webe. Predstavíme vám náš systém a minimálne získate kopu super nápadov. Stačí kliknúť na veľké tlačítko, vyplniť údaje a vybrať nechám si poradiť. Potom už iba zvolíte termín a hotovo. Zároveň ak prídete s heslom Ananás, získate možnosť využiť jednu kampaň na recenzie od nás úplne zadarmo. Tretí krok sú automatizácie. A viem, čo si poviete, na čo by som to riešil, keď sa mi ozve jeden človek týždenne. Lenže práve ten jeden človek je najdôležitejší. Táto harvardská štúdia ukazuje, že keď záujemcovi firma odpovie do 5 minút, po tom čo klikol na reklamu alebo vyplnil formulár, je až 21 krát väčšia šanca, že sa z neho stane platiaci zákazník. Keď odošle formulár, príde mu uvítací e-mail, ktorý profesionálne vyzerá a sú v ňom jasné ďalšie kroky.
Keď si rezervuje termín, príde mu potvrdzovací e-mail s výzvou na zodpovedanie nejakých doplňujúcich otázok a príde mu pripomienka deň vopred a 3 hodiny vopred. Keď má záujem o menší projekt, príde mu iná odpoveď, ako keď má záujem o väčší projekt. Priemernému dodávateľovi toto trvá hodiny až dni. Dá sa to ľahko vyriešiť a netreba na to programátora ani oddelenie sekretárok. Stačí investovať pár hodín a 10 eur a viete si to spraviť sami. Pomocou napríklad Calendly, ktoré má po celom YouTube hromadu návodov. Alebo ak nechcete nič riešiť a chcete sa radšej sústrediť na to, čo vás baví, ale aj tak dominovať online strane biznisu, kontaktujte nás a my vám to na mieru pripravíme. Od AI po Z.